V relácii Ide o pravdu vítam Janku Bito-Ciganíkovú, predsedničku parlamentného výboru pre zdravotníctvo a členku strany Sloboda a Solidarita. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Vráťme sa k tomu dosť dôležitému hlasovaniu o protiinflačnom balíčku. Vy ste svoje pozície nezmenili a nepodporili ste kolegov z koalície, ktorí prelomili veto prezidentky. Krátko po tom hlasovaní vy ste povedali, že nič dôležité sa v koalícii nedeje a váš stranický šéf povedal, že všetko má svoje medze. Takže kde je vlastne tá pravda? Nie, že nie dôležité, ale nič nové. Že nič nové sa vlastne nestalo, také ani to nechcem povedať, že také strašné, lebo je to strašné, len to nie je nič nové. A ja teda poukazujem na to, že naši partneri porušujú koaličnú zmluvu, to už vyše 150 krát dokopy, robia to pravidelne. Viem, že to ľudí nezaujíma, aj tomu rozumiem, toto ich nemusí zaujímať. My máme sa dohodnúť a máme vyprodukovať v podstate pre tých, ani by o nás nemali vedieť. My by sme len niekde v pozadí mali organizovať fungovanie krajiny tak, aby ľudia mali čo najmenej starosti a aby sa vôbec nemuseli politikmi zaoberať. Robíme presný opak. Je mi to jasné, že ich nemusí zaujímať nejaká koaličná zmluva. Len teda vysvetľujem pozíciu, prečo som povedala, že však není to prvýkrát, lebo naozaj to už robili vyše 150 krát, ak to dobre rátam, 130 určite. A už aj hlasovali raz s fašistami, že viete, že najprv to je šok veľký, fakt veľký, nečakané to bolo. Ale keď to zopakujú, tak už to fakt taký šok není. Čiže moja pozícia, no nič nové sa nestalo. No nestalo sa nič nové. A myslím si, pre mňa je veľké sklamanie táto koalícia. Ja to musím úprimne priznať, lebo klamala by som, keby som povedala niečo iné. Nevedela by som to vysvetliť. Pre mňa je obrovským sklamaním, že miesto toho, aby sme prezentovali tie pozitívne veci, čo sa podarili a hovorili ľuďom o tom, že naozaj to bolo potrebné a zmení sa systémovo, sa zmení fungovanie v dôležitých oblastiach, napríklad aj zdravotníctvo, ktoré je môjim oborom, ktorému sa venujem a fakt sa tam stali dôležité veci, čo sa nevedeli stať desiatky rokov, tak všetko to zatienia tieto úplne hlúpe, stupidné, zbytočné hádky a tie sú spôsobené často nedodržiavaním pravidiel. Tie pravidlá sú preto napísané dopredu a dohodnuté dopredu, aby sme neobťažovali občanov, aby k tomuto neprichádzalo. A tým, že to partneri pravidelne ignorujú a robia opak, tak viete, akú máme možnosť? No tak Igor príde s nejakým nápadom pod pazuchou, čo ho práve napadlo, nemá to prerátane, vôbec nepočúva na argumenty, na rizika, nedáva to hlavu petu, ale teda len aby sme ho nenahnevali, tak budeme sedieť teda ticho a len aby teda nám prešli nejaké naše návrhy, ktoré tiež považujeme za dôležité, ale my takýto obchod nechceme robiť. Na to tam je Sme rodina, tam im to veľmi funguje v tomto vzťahu, Sme rodina môže všetko, hlavne, že podporuje Igorove nápady. No my takýto nie sme. My naozaj, keď vidíme, že ideme schváliť niečo, čo bude stáť ľudí 1,3 miliardy, štrukturálny deficit, to znamená, ktorý sa bude rok čo rok opakovať. A my nemáme vyriešené platy učiteľov, my nemáme zdravotníkov, nám ide 3000 zdravotníkov dať výpovede v nemocniciach. My sme si nesplnili základné záväzky, ale my ideme tu robiť pomničky a to len pre tých, politické pomničky, a to zase len pre tých, ktorých považuje nejaká skupina politikov za ideálnu rodinu, hej, lebo aj dôchodcovia dvaja dôchodci sú viac ohrození chudobou ako kompletná rodina, alebo matka samoživiteľka s dvoma deťmi a týmto teda nepomáhame tak, ako by sme mohli pomáhať, ale pomáhame napríklad aj deťom poslancov. Ja som dostala, vďaka tej pomoci, s ktorou sme aj nesúhlasili, už teraz som dostala 200 eur na moje deti. Ako ja to posuniem ďalej, ale takto to nemá byť, že teraz sa spoliehať my možno pod nejakým tlakom verejnosti, tým, že sme pod drobnohľadom, to urobíme. Ale je kopu ľudí v tejto krajine, ktorí jednoducho nepotrebujú teraz až tak tú pomoc, ten príjem majú dostatočný, vedia prežiť nejaké krízové časy, ale tí, ktorí to potrebujú, tým musíme pomáhať adresne. A my to robíme úplne opačne. Takže jasné, že to budeme kritizovať, jasné, že to budeme hovoriť. A áno, potom z toho vyplývajú takéto hádky, ktoré by nemuseli byť, keby sa dodržiavali koaličné pravidlá. A preto teda sa vraciam, hovorím, že nie je to nič nové, koaličné pravidlá. Kolegovia z Olano a zo Sme rodina naozaj vyše 100 krát porušili a nie je to novinka. To, čo znamená, že teda zostávate v tejto koalícii a s tým, že si teda zvyknete na takéto správanie svojich koaličných partnerov. Čo to znamená tie slova Richarda Sulíka, že všetko má svoje medze? No to znamená presne to, že všetko má svoje medze. My samozrejme si totiž uvedomujeme, že Igor Matovič nás chce vyhodiť z tej koalície. Mal by to ľahšie bez nás. Zistil na základe teda rozhodnutia Ústavného súdu, že zase až také ľahké to není, aby sa prišla nová vláda.
A teda možno sa nejako spolieha. Zistil, že vie fungovať krásne s Borisom Kollárom a s fašistami. V podstate tam majú veľkú zhodu na tých spoločenských otázkach. Aj na tom rozhadzovaní peňazí, ktoré niekto iný zarobil. To im ide tam akože aj dneska. Beriete to za takú druhú koalíciu? No tak fungujú tak teraz. A už to aj potvrdili. Hej, že prvýkrát ešte niektorí tam Olaňaci tvrdili, že my sme nevedeli. Ale teraz už teda hádam vedeli. A urobili to znova. Aj tí, ktorí vykrikovali, že nebudú hlasovať, no tak veľkí hrdinovia nakoniec teda hlasovali, však Igorovi Matovičovi to inak neprešlo. To totiž funguje tak, že v normálnych stranách máte nejaké pravidlá tých ľudí, ktorí sa majú dostať na kandidátku pri kandidatúre do Národnej rady. Hej. Aj u nás je to tak, že máme určené predsedníctvo, potom idú tým lídri, tí majú nejaký zoznam činnosti, aktivít, čo musíme robiť, inak tým lídrami nebudeme. Potom máme expertov a potom máme nejaké podľa aktivity členov. A máme to takto určené a u nás to nie je také úplne jednoduché, že príde si predseda a povie, tak tento sa mi nepáči, tak toho tam nedám a tento sa mi páči, dám. Jednoducho musí nejako čeliť aj tej členskej základni, ktorá ho môže odvolať, keď si bude robiť, čo chce. No v prípade Olano je to tak, že tí majú pár členov a tam šéfuje Igor Matovič. A keď niekto neposlúcha, tak ho nedá na kandidátku. A toto je podľa mňa dôvod, prečo oni nakoniec súvnú, že si povedia, že dobre, tak radšej tá istota toho miesta na kandidátke, ako by som mal reálne chrániť tie verejné zdroje. Mne sa to nepáči. A nepáči sa mi ani to nedodržiavanie pravidiel, preto, lebo tým otravujeme ľudí, jak šlak. Akože ja som sama znechutená, hovorím z tejto koalície. Ja som čakala, že budeme vedieť robiť život ľudí lepším a robíme ho horším tým, že ich otravujeme. Napriek tým dobrým veciam otravujeme tých ľudí. A mne toto vadí a vadí mi to veľmi a vadí mi to dlho. Ja sa ani tým netajím, ale áno, je tu teda záujem Igora Matoviča vyhodiť nás z koalície a bačovať si s fašistami. A čo my zvažujeme je to, že či ten svet bude lepší, že keď odídeme, tak vlastne hneď zajtra tu máme zákaz nedeľného predaja, zákaz interrupcií a rozhadzovanie peňazí každých 5 minút, na ktorý musia robiť ľudia a akože obrovské zadlženie. Že toto je to citlivé, čo vlastne zvažujeme a preto sa nechceme zbrklo, rýchlo a v hneve rozhodovať, lebo samozrejme nás to včera nahnevalo. A chceme si dať nejaký čas na nejakú diskusiu. Aký čas? Ale ako dlhý čas? Uvidíme, ako dlho čas. Uvidíme aj čo bude záver. Ale ako, ja to považujem napriek tomu, že som jednoznačne človek, ktorý nie som zrovna typ ženy, ktorý teda sedí niekde v kúte a šúcha nohami, aby som nenaštvala teda toho kvázi nejakého nadriadeného alebo partnera. Staráte sa do všetkého? Naopak, do všetkého nie, ale do toho, čomu sa rozumiem, áno. A teda nie som typ, ktorý sa nechá utišiť len preto, lebo viem, že niekto iný bude potom na mňa nepríjemný. No úplne v pohode, poviem aj tak veci, ako si myslím. Tak nemám problém ani povedať smerom Golanu, že ak smerom, najmä Igorovi Matovičovi, ktorý to celé riadi, že on je v podstate problém aj tejto koalície, aj tejto spoločnosti. A ja to tak mám dlho. Podľa mňa už keď Saska trvala na tom, aby nebol premiérom, a aby Marek Krajčí nebol ministrom zdravotníctva, lebo spôsobovali vážne škody, tak ja som už vtedy hovorila, že máme trvať na tom, že Igor Matovič nesmie byť ani ministrom žiadnym. Že jednoducho on neprestane, on sa bude mstiť. A je to tak, bohužiaľ. Je riešenie, že ho odvolá iba premiér? Je iba toto riešenie podľa vás? Neviem, že navrhne odvolanie. Takto, že nechcem teraz že silné slova a radiť Edovi Hegerovi, ktorý ako on sa snaží komunikovať s nami, ale vo výsledku, keď príde už na lámanie chleba a keď tu niekto schváli balíček peňazí, na ktorý nemáme, ktorý bude stať, vďaka ktorému nebudeme vedieť zdvihnúť platy učiteľom, platy zdravotníkom a ešte teda aj samozrejme útoky na koaličného partnera, tak Edo Heger sa postaví a povie, že je to v poriadku, tak už by teda hádam aj mohol niečo robiť tej svojej strane. Mal by si tam urobiť poriadok. Nebudem mu radiť, že ako, ale v jeho strane je problém. On je dirigentom tohto orchestra a tento orchester hrá veľmi škaredú melódiu pre tých ľudí, pre ktorých tu sme. A my jednoducho nevieme spraviť nič iné. My nevieme, možno by sme vedeli, my nechceme zostať ticho pri každom nápade Igora Matoviča len preto, aby potom nenastali tie útoky. Toto nie je štýl, ktorý na nás platí. A ja neviem, prečo to stále skúšajú. Na druhej strane premiér aj Igor Matovič hovoria o tom, že mali plné právo to nechať, to hlasovanie takto, ako to dopadlo, pretože vy ste nevetovali tú vec. A vy ste mali to právo veta, tak sa pýtam, že prečo ste to napokon nevetovali? Lebo vy ste vlastne dovolili to spojenectvo s fašistami. Nie spojenectvo s fašistami, my sme dovolili hlasovanie a poviem pravdu, my sme nečakali, že budú schopní sa spojiť s fašistami. Aj kvôli tým vyjadreniam minulosti, kde teda toľko a tak intenzívne odsudzovali legitimizáciu fašistov, alebo
v tomto prípade ľudí, ktorí prišli na kandidátke fašistickej strany, aby som naozaj bola férová, tak oni ich legitimizovali a my sme nečakali, že to bude pre všetkých tých poslancov. Ako chápeme, že možno Igor Matovič, že je mu jedno, hej? Že ten ide aj cez mŕtvoly, len aby teda bolo po jeho, aby ukázal, že teda má tú politickú moc. Uvidíme na ako dlho, keď sa takto správa. Ale my sme si mysleli, že tí poslanci to neurobia. Že napriek tomu, že tá kandidátka Volano funguje tak, že to určuje Igor Matovič osobne a jediný, tak napriek tomu ja si neviem predstaviť, ako by som sa pozerala do zrkadla, ako by som fungovala, keď totálne poprem to, čo som predtým hovorila. Pán Stančík, pán Čekovský, pani Kozelová, akože títo ľudia opakovane to už urobili. To není prvýkrát. Hej, ja si pamätám interrupčnú tabletku, to isté. Prečo ste to nevetovali? No, nevetovali sme to preto, lebo teda jednak sme rátali, alebo sme si mysleli, že tí ľudia nie sú schopní kolaborovať s fašistami. Hovorím na rovinu, že sme nejako v toto verili. Ani sme nemali dôvod neveriť ešte vtedy. No a druhá vec je to, že kebyže vetujeme všetko, tá koalícia nevie fungovať. Že to právo veta je tak strašne silný zásah do toho fungovania, že sa naozaj má využívať len v extrémnych situáciách, aby sme vedeli fungovať, aby sme neotravovali zbytočne ľudí. A teda my sme povedali na začiatku, čo sú naše červené čiary a medzi nimi boli aj dane a tieto sme vetovali. V tom istom nejakom procese schvaľovania všetkých týchto vecí bola debata, viete dobre, aj o zvyšovaní daní, okrem teda iného aj 100 kvázi najbohatších firiem, kde mimochodom patrili aj operátori a banky a podobne, kde by sa tie poplatky premietli na ľudí. Tak tam sme vetovali, lebo to je naša červená čiara od začiatku, bolo to všetkým jasné a tam sme nesúhlasili so zvýšením. Jedinú daň, kde sme boli ochotní súhlasiť, bola daň z ropy, lebo tam naozaj je na mieste o tom debatovať, keďže aj tam to je preložené, ale na september. Je preložené, ale tam je to preložené preto, lebo my si to nevetujeme a trváme na tom, aby to bolo spojené so znížením cien za benzín, naftu, alebo aj potraviny, ak by toto nešlo, dali sme rôzne varianty. My trváme na tom, aby to nebolo tak, že Igor Matovič si tu rozhádže miliardu tam, miliardu hentam. Ja chcem pripomenúť, že predtým rozhádzal vyše 800 miliónov eur na veci, s ktorými sme my nesúhlasili. A to je presne, toto je dôvod. My akože to nerobíme z plezíru, my to robíme preto, lebo vieme, že tie peniaze musel niekto zarobiť. Že tá rodina, ten otec rodiny alebo matka, keď pracuje, tak ona jednoducho polovicu výplaty dá nám a nie svojej rodine a dá nám ju na to, aby proste tá spoločnosť mala lepší život. A my musíme veľmi uvažovať, že čo s tými peniazmi, to nemôžeme rozhadzovať len tak, lebo Igor Matovič niečo zmyslí. A takto to bolo s tým donekonečná testovaním. Aj to, keby nebolo Sasky, dodnes sa testujeme asi ešte. Keby nebolo, práve Saska to zastavila. To bolo nastavenie celého toho nejakého spravovania covidu. My sme nesúhlasili takisto s tými kvázi nejakými bonusmi pre očkovaných dôchodcov, lebo jednoducho oni, veď akože ich priorita má byť chrániť si zdravie a oni sa očkovali aj tak. My sme kopu peňazí vyplatili ľuďom, ktorí už dávno zaočkovaní boli. Že to boli, a toto stalo, že šialené, to stovky miliónov, a bolo toho viacej, hej, nechcem to všetko menovať, to bolo, že stovky miliónov eur, ktorými sme nesúhlasili preto, lebo sme hovorili, nerobme to, lebo keď bude treba ľuďom pomôcť a bude treba naozaj robiť nejaké rozhodnutie, tak nebudú peniaze. Na to urobili ešte si schválili s fašistami aj tento výdavok 1,3 miliardy. A teraz včera mi píšu zdravotné sestry, že teda boli sa pýtať na ministerstve na tie platy, na ministerstve financií, lebo zdravotníctvo jednoznačne podporuje zvýšenie platov. A že ministerstvo financií ich poslalo za Saskou, lebo že jednoducho, že nie sú peniaze, že majú u nás vybaviť zvýšenie daní pre ľudí. Čo sme sa zbláznili? Veď pred chvíľou minuli 800 miliónov na veci, ktoré sme hovorili, že nerobme to, lebo nebude na platy. Potom miliardu 300 a v ten deň mi napíše šéfka sestier, že vlastne ich posielajú, akože robia si z nich dobrý deň. Ja som jej povedala, ja sa s ňou s radosťou stretnem, ale kde my z pozície, kde máme na starosti hospodárstvo, školstvo a zahraničie, kde my máme zobrať peniaze, toto je vec ministra financií, on má spravať financie tak, aby na priority bolo, ale on namiesto toho využíva svoju politickú moc na to, aby jednoducho tu staval pomničky pre dokonalú rodinu, matka, otec, dieťa a nikto viacej. Ale ľudia, ktorí sú naozaj v kríze, mnohí tú pomoc nedostali. A mnohí, ktorí ju nepotrebovali, ako napríklad poslanci, napríklad moje deti, tak tí dostali. To je, a dostanú. A to jednoducho nie je správne. Najprv by som sa chcela spýtať na takú vec, ktorá bola v týchto dňoch zverejnená. Ružinovskej nemocnici pacientovi vyoperovali zdravé oko. A žiaľ teda prišiel o obe pri tej operácii. Čo si vy o tom myslíte? Ako sa toto môže stať?
No to je veľmi vážna vec, ale je to vec, ktorá sa stáva aj všade inde, aj pri všetkých iných činnostiach, aj v zahraničí, nie len na Slovensku. Viem, že to ľudí nahnevá, viem, že by chceli, aby sa to nedialo a prvá reakcia je, no, že teda aspoň 10 by mali zavrieť do basy za to, lebo veď je to niečo strašné, ja si to nemyslím. Úprimne, mrzí ma, ja by som aj rada povedala niečo, čo ľudí poteší a viem, čo chcú počuť a viem, že to nie je toto, ale ja úprimne hovorím, ja si nemyslím, že je správne, že pcháme pomaly jednou nohou sú vo väzení tí lekári, sestry, totiž ono sa potom deje to, že oni sa boja priznať, že urobili chybu akúkoľvek, taja to a kamuflujú. A my potom nevieme reagovať a nevieme ten systém nastaviť tak, aby sme znižovali počet chyb. Konkrétne o čom hovorím, že toto sa stalo pani profesorke, ktorá naozaj má tisícky operácií za sebou. Ako sa môže takýto super doktor, excelentný odborník pomýliť? Poviem vám, že to je to práve, že ona sa sama z toho, naozaj to nie je psychicky pre ňu ľahké, aj teda sama odišla, keby neodišla, tak jednoducho nastali tam zmeny. No tak stalo sa zrejme to, ak som to správne pochopila, že tam niekde na začiatku toho procesu prelepili zlé oko, lebo teda malo byť jednoducho to oko, ktoré sa neoperuje, tak to má byť prelepené a urobili to naopak, ak dobre hovorím. Jednoducho zlé oko prelepili a pani profesorka si zrejme neodkontrolovala toto. Oni sú už dnes tie procesy v nemocnici nastavené tak, že tam sa robia, napríklad sa číta nahlas, že ktoré oko, ktorému pacientovi, čo sa má robiť a tak ďalej. Prečíta to nahlas niekto iný, tej lekárke, ona by to mala ale jednoducho v tej nejakej rutine. Sa stalo toto. Určite to nie je niečo. Teraz si predstavte, že ste na mieste toho človeka, že to nie je niečo, čo on chcel spraviť. A chápem, že je to obrovská, obrovská krivda pre toho človeka, ktorému sa to prihodilo. Ale teraz, akože stalo sa, samozrejme voči nej boli vyvedené dôsledky a to je v poriadku a tak to má byť. Pacient by určite mal dostať náhradu škody a nie tak, že sa bude súdiť roky, ale to malo by... To sa chcem spýtať, že či by štát v takýchto mimoriadnych situáciách nemal nejak Ale mať... štát na to má cestu, nemusí mať neviem čo, veď akože nakoniec reálne pochybil zdravotnícky personál a tým pádom nemocnica, ktorá ho zamestnáva. Čiže áno, tam by mala byť náhrada škody. Za mňa malo by dojsť teraz veľmi rýchlo k diskusii medzi vedením nemocnice a pacientom a malo by prísť k mimosúdnemu vyrovnaniu, pokiaľ, ja neviem, asi buď uznajú chybu, alebo teda rieši to aj úrad predohľad, no tak môže sa počkať na výsledok, ale ja akože nevidím dôvod čakať, keď to je evidentné, keď to uzná aj strana nemocnice, tak aby sme zabránili tomu, aby ten chudák človek, ktorý sa mu toto stalo, tak ešte aby sme ho vláčili po súdoch, tak to mi príde neľudské, ale na to nepotrebujeme žiadne zmeny. Kto by mal byť iniciatívnejší? Nemocnica, ministerstvo? Myslím si, že aj nemocnica, aj teda myslím si, že komunikujú. A nedávajú od toho, totiž to je tak, že to je rok starý prípad. Áno, to som chcela povedať, že stalo sa to pred rokom. Áno, a doteraz to nie je, takže... Ale ono to má nejaké procesy, že ja... Aspoň, čo ja mám, teda to je úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, áno, k tým sa to dostalo až teraz, po pol roku vlastne bolo volačo podané. A teda nechcem, to, čo chcem povedať je, že nechcem žiť v štáte, kde vlastne sa budú utajovať akékoľvek pochybenia, chyby, zlyhania, preto, lebo sa budú, alebo nám neprídu tí zdravotníci, sestry, lebo sa budú báť, že hneď skončia v base. Určite treba teda vyvodiť zodpovednosť voči tomu konkrétnemu človeku, to bolo spravené. Určite treba odškodniť pacienta, to spravené bude, aj keď rozumiem, že zdravie mu to nevráti, to sa zase netvárme. Ale my by sme podľa mňa mali mať nastavený systém, kde v podstate bude priateľský, ktorý bude priateľský k tým zdravotníkom takým spôsobom, že napríklad ako je to v Holandsku, kde vlastne keď ten zdravotník urobí chybu, tak to nahlási v rámci tej nemocnice, nejakej komisii tie veľké nemocnice to zbierajú. A keď toto urobí, tak potom prípadne, keby bolo aj nejaké konanie, tak on je chránený pred nejakou basou alebo niečím podobným. A to preto, lebo predstavte si, že toto isté urobilo letectvo, že kedysi bolo, že keď pilot urobí chybu, tak ide do basy. Tak oni tajili tie chyby. A potom zistili, že keď urobili to, že vlastne tiež to nahlásili niekam a tým pádom boli chránení, tak keď začali tí piloti, viete, keď urobíte, že z 10 pilotov urobia dvaja chybu, tak je to možno individuálne. Ale keď 8 z 10, tak sa zamyslite nad tým, že aha, tak či nemá byť niekde inde nejaké tlačítko, nejaké označenie, tak to je to aj zdravotníctve. Hej? Možno sa musíme zamyslieť, či tie procesy sú dobré, musíme mať o tom informácie, či tie lieky sú dobre označené, či to je dostačujúce, či tam nemá byť ešte ďalší pár
oči napríklad na kontrolu. A to chcem povedať, že aby sme ako spoločnosť nešli do tých extrémov, že hneď naprvo budeme tých ľudí odsudzovať, lebo aj pre pani profesorku samotnú ľudsky je toto strašné. Je to pre ňu strašné. Ja ju nepoznám osobne, ale teda čo mám informácie, aj to značí, že sama odišla. Že to musí byť, veď si to predstavte, pre mňa by to bolo tiež hrozné, určite to nebolo zámerné. Jednoducho, takéto veci sa dejú. Dokonca, keď ste pod stresom, tak štvornásobne viac urobíte chýb, ako keď normálne fungujete. Tí zdravotníci sú v podstate non-stop pod stresom. Takže ľudský, chápem, že sa to môže stať. Nemám vôbec červené oči, nemám vôbec chuť niekoho dávať teraz do väzenia a trestať a neviem čo. Mám chuť odškodniť toho pacienta, aby s nami nemal žiadne starosti. My by sme mali proaktívne robiť tie kroky, to teda znamená nemocnica, aby s nami nemal starosti. A mám chuť vytvoriť systém, ktorý bude zabraňovať v budúcnosti tomu, aby sa takéto chyby stávali. A to znamená byť priateľskejší a chápavejší aj k tým zdravotníkom, ktorí pochybia. Verejnosť očakávala tento týždeň, že vláda rozhodne, ktoré a kde sa budú stavať nové nemocnice, respektíve rekonštruovať alebo nejak stavať iné, napríklad súkromné v rámci plánu obnovy. K ničomu takému nedošlo, všetko opäť stojí. Ale minister Lengvarský hovorí, že už teraz je v koalícii jasné, že teraz ešte pred letom sa schváli výstavba dvoch štátnych nových zariadení a v septembri budú riešené tie ostatné veci. Súhlasíte s tým? Vy zrejme chodíte v rámci koalície na tieto rokovania. Je to takto dohodnuté? Rozumiem, prečo si to pán Lengvarský myslí, ale nemyslím si, že je to úplne dohodnuté. A to z toho dôvodu, že ja som si teda nie je istá úplne na tých konkrétnych nemocniciach. Takto, že môžu to byť, nie, ako je o mne známe, mne úplne jedno, či je štátne, súkromné, hej, že ja sa bavím o tom, teraz sa bavím o tom, že úroveň nemocnice, lebo tie vyššie úrovne sú väčšinou štátne. A teraz, že podľa mňa nie je úplne dohoda na tom, že ktoré by to mali byť. Tie dve, o ktorých on hovorí, že už v najbližších dňoch by sa malo o nich rozhodnúť. Toto rozoberme. Sú to Rás, Sochy a je to Martin? Je to, ak to tomu dobre rozumiem, tak takto, že nechcem povedať niečo, čím to skomplikujem, ale veď to asi nie je tajomstvo. Ja už som k tomu robila aj tlačovku. Za mňa teda Martin aj podľa tých tabuliek spĺňa tie náležitosti. A pre mňa sú otázne zatiaľ Rás, Sochy. A to z toho dôvodu, že my postavíme za kopu miliónov skelet, ktorý vlastne zabráni postaviť ďalšie nemocnice v iných regiónoch. A toto som vždy hovorila, že OK, keď sa to kolegovia rozhodnú, alebo ma presvedčia, že k poriadku, o tom je teraz debata. Je to v programe vlády napríklad. Je to v poriadku, aj akože je aj legitimné toto požadovať. Ja len teda sa pýtam, že či to má byť z týchto peňazí, lebo Rásochy ako také majú byť, respektíve Bratislava má byť vyriešená. Ale keď to využijete z peniaze z plánu obnovy, tak sa nedostanú nikde do regiónov. Vy vlastne nepostavíte ďalších 5 malých nemocníc, lebo ste postavili skelet, ktorý ako skelet ešte nebude slúžiť ľuďom. To je ten problém. A že trošku sa bojím, dobre, tak postavíme skelet a dokončí toto ďalšia vláda, lebo už sme to tu raz mali. Presne. Hej, tak mi to príde, že toto by podľa mňa malo byť zvlášť financované, dobre, a umožnilo by to. Je možno ten Martin taký istejší? Martin je istejší. Tam akože tiež tie zdroje financovania sú rôzne, ale určite majú veľkú časť čerpať z plánu obnovy. Tam není o čom. Lebo pre mňa je veľký rozdiel, že pri tom Martine už bude ten finálny výsledok pre tých občanov, a pri tých Rásoch ja sa trochu bojím, že ako sa to bude vyvieť, keď vlastne výsledkom má byť konštrukcia. Hej, že skelet. Tak toto je také otázne, ale opakujem, je to na diskusie, je možné, že to nakoniec bude táto dvojica, ale ja sa budem snažiť presvedčiť svojich kolegov, aby boli Rásochy samostatne financované, lebo si myslím, že to by bolo férovejšie k tým regiónom. Že jednoducho nemôžeme to teda všetko tu. Ja chápem, že Bratislava má problém, a to je realita, to je pravda. My to musíme riešiť, ale napriek tomu stavajú nám tu Bory, to bude nejaká funkčná nemocnica, to už bez ohľadu, akože niekde inde ani nie sú nemocnice, respektíve sú fakt akože polorozpadnuté. Ale v tomto sa potom tu máme 5 malých nemocníc a sú tam všetky si podali, alebo teda veľká časť z nich, to je jedna nemocnica, ale 5 budov a podali si nejaké na rekonštrukcie, nejaké plány, tak aj toto môžeme podporiť, ale no, v tomto sa dosť podobáte retorike Borisa Kollára. Ježiš, to ste ma teraz zabili. No, to nechcem. Asi zmením názor. Chce podporiť tie regionálne nemocnice, okay. A rovnako hovorí, že treba možno pomôcť pri tých rekonštrukciách.
Nie, takže v tomto ste v zhode? Hej, to môže byť. Ja poviem pravdu, že keď ide o zdravotníctvo, ja sa tam nedostávam veľmi do diskusí s Borisom Kolárom. On má väčšinou vyjadrenia pre médiá, no tak ďakujem za informáciu, vedia sa to teda, hádam aj dozviem aj od nich. Ale teda nevadí mi to, pokiaľ ani aj to považujem za správne, pokiaľ máme zhodu, ale nemám ten pocit, lebo tie vyjadrenia, čo ja som počula od Borisa, boli práve o tom, že tie úvahy, a opakujem, legitímne, boli práve o tom, že áno, tieto dve štátne, a potom ešte dáme akoby výzvu pre tie ostatné. No, chce kúpiť Bory napríklad. No ja napríklad si myslím, že toto, a to asi prekvapím, ale ja si myslím, že toto by bola teda dosť veľká chyba. Akože ja vidím ako výhodu tých súkromníkov, čo tu investujú, však nech si to robia, lebo nám v rozpočte zostáva viac peňazí pre naše zariadenia. Prečo by som kupovala od Penty niečo, však tam investovali, chvála Bohu. My máme v rukách predsa legislatívu, pravidlá, moc. My sa nemusíme bať toho, že keď niekto vlastní mal tu a tehli, že nebude dodržiavať naše pravidlá, lebo my to vieme zariadiť, aby dodržiaval. Takže ja viem, že teda je takáto opcia niekde na stole, že sa o tom diskutuje. Ale zrejme my, protrhoví, budeme trvať na tom, aby ten trh bol zachovaný aj v tomto prípade. A nemyslíme si, že je dobrý nápad, aby to štát kupoval. Ani z pohľadu štátu. A dokonca uvažujem, že či to nie je o tom, že viete, že tých lekárov, zdravotných sestier a podobne je nedostatok. Hej? Že to je najväčšia kríza. A aj Pente sa hodí, keď vlastne nebude konkurencia. Lebo aj keby bol predaj, tak zrejme jednoducho príde k tomu, že už bude iba jedna tá nemocnica a my akoby úplne zlikvidujeme ten tlak na lepšie podmienky výkonu práce v tom zdravotníctve, lebo to, že sa nám tu postaví jedna súkromná nemocnica a mala by sa teda jedna štátna, tie rásochy, tak toto, a oni sa budú byť o to málo zdravotníkov, tak ako sa budú byť? No platmi a lepšími podmienkami. Nič lepšie sa nemôže zdravotníce stať. Ja viem, že to bude pre politikov ťažké a viem, že to bude finančne náročné, ale toto je niečo, čo to už malo byť dávno. Tak ja s touto vierou v tú konkurenciu medzi nimi, ja budem teda asi protestovať proti predaju a nepáči sa mi to. Na druhej strane sú tu isté termíny, ktoré musí táto koalícia stihnúť. Teda poprvé do volieb a po druhé kvôli plánu obnovy. Takisto sa chcem spýtať na to, či to stihne. Vy ste už dali na to otáznik. Projekty. To trvá nejaké mesiace a tak ďalej. V rámci celej tejto problematiky sa do toho nejak zainteresoval bývalý minister Marek Krajčí a ten hovorí, že treba zo zahraničia, nechce povedať odkiaľ, kúpiť projekty, aby boli hotové, aby sa mohlo okamžite stavať. Čo vy hovoríte na takúto vec? Toto dáva ako odporúčanie premiérovi Hegerovi. Áno, no má to taký zádrhel, že treba sa porozprávať aj s tými projektantami. Jednak, to má dve roviny, jednak v momente, ako spustíte tie notifikácie a budú oni môcť robiť projekty, tie nemocnice budú to chcieť viacere, tak vy absolútne vyčerpáte ten trh pracovný. To je naozaj, že pár ľudí, ktorí toto dokáže robiť a už teraz sú zazmluvnení s časti štátom, s časti súkromníkmi a oni nebudú mať kapacity. Čiže enormne sa vyčerpajú tieto kapacity a spolu s tým, keď ešte chcete prerábať projekt akýkoľvek, to je úplne jedno, odkiaľ je, zahraničný na slovenský. Nie, projektanti, čo mám informácie, tak projektanti tvrdia, že to bude trvať ešte dlhšie, ako napísať nový projekt. Lebo oni vlastne, už len keď máte iné zástrčky, tie slovenské technické normy sú jednoducho iné ako kdekoľvek v zahraničí a vy to teraz musíte celé akože tie pôvodné odstrániť a tie nové vymyslieť podľa súčasných zákonov. To je komplikovanejšie, ako napísať nový projekt. A vy ste za to, aby to robilo sa na novo celé na Slovensku? No, ja si myslím, že je veľmi rozumné využiť tie Michalovce, ktoré stavala Penta, lebo to je projekt, ktorý je hotový a je hotový v slovenských podmienkach. Čiže ja považujem za rozumné. Kúpiť projekt od nich? Tak neviem, či oni sa dohodnú. Hej? Že určite takto, lebo táto, moji kolegovia sa snažia celú dobu o to, aby Maltu a Tehli vlastnil zásadne štát. Hej? Ja to hovorím na schvál, že Maltu a Tehli, lebo ja som presvedčená, že my politici máme nakupovať za tie spoločné zdroje kvalitné služby pre občanov a nie budovy. Hej? Ale dobre, tak oni sa snažia, aby vylúčili tých súkromníkov, čo je v rozpore s plánom obnovy a z toho, čo je tam napísané, samozrejme, lebo to tak nemá byť. A teda robia všetko preto a snažia sa, že iba tie štátne nemocnice. No keď toto spravia, tak akože Penta nemá dôvod nám dávať alebo predávať projekty. Ale myslím si,
ja byť ministerka, tak ja by som sa určite dohodla takým spôsobom, že by som povedala, OK, toto je pre nás dôležité ako pre štát, lebo naozaj to je akože legitímna a pochopiteľná požiadavka. Ja by som to tak robila, že tie nemocnice, ktoré najvyšší štandard ponúkajú, tie najkomplikovanejšie prípady, to sú toho 3. 4. typu podľa OSN-ky, tak tie treba riešiť ako prvé. Tam by som si určila balík, že tak toto vyriešime, ale určite by som nechala nejaký balík aj pre regionálne nemocnice. Podľa tejto vašej teórie, a za to by som chcela, aby mi HealthLease s projektami. Martin? Takto, že... Rekonštrukcia Košic a Banská Bystrica? Vy chcete konkrétne nemocnice? Za mňa by to malo byť akože... Ale môžem ma ešte ukecať, že ja idem do tej debaty momentálne, ale so súčasnou úrovňou vedomosti si myslím, že by bolo rozumné, keby Rasochy išli zvlášť a potom by sa stávali... To je veľa. Martin určite, potom sú tam všetky detské. Potom, akože to je že viacero miest a myslím si, že Bystrica, Trnava a Prešov by sa mali samostatne financovať z kapitálok na 10 rokov. To je 100, áno, na 10 rokov dokopy. Áno, rozmýšľam, by som nepovedala hlúposť. To by bolo miliarda za tých 10 rokov, 100 miliónov ročne, ale toľko sa aj teraz dávalo na kapitálky v minulých rokoch. A tým pádom by sme týmto, keby sme to takto urobili, že by sme aj to financovanie akoby... Skombinovali, že nie iba z jedného, tak by sme zabezpečili v podstate všetky dôležité trojkové, štvorkové nemocnice, lebo ja som presvedčená, že to nemá skončiť tak, že túto západ bude mať a možno tam jedna nemocnica na východe a to je všetko a nikto iný z toho neuvidí nič. No a potom ten menší balík, oveľa menší by som dala, ale to je pochopiteľné, lebo tam sú aj menšie náklady, by som dala na tie regionálne nemocnice. Bolo by to niekde asociácia nemocnic Slovenska, čo sú vlastne všetky tieto regionálne nemocnice, tak tí to vyčíslili na nejakých možno 300 miliónov eur, že všetky rekonštrukcie, všetky výstavby, čo oni potrebujú. Ja by som im v tomto vyšla v ústrety. A zvyšok by som teda minula na tie trojky, štvorky, komplet všetko. A keby sme toto spravili, tak ja si myslím, že... Čo by bolo vyriešené do roku 2024, kedy máme voľby? No, čo by pocítili vaši voľby? Práve preto som vyňala z toho financovania niektoré, napríklad tú Bystricu, ktorá jednoducho objektívne, keď nestihne EU, tak to nemusí stihnúť. Hej, že tam, kde sú také, že príliš veľké rizika, či to stihnú, tie by som vyňala, samostatne by som ich financovala, lebo nám, keď sa stane, že to nestihneme, tak prídeme o peniaze. A nie o málo. Aj keď niekto povie, že však to je pár desiatok miliónov oproti miliarde, ale za pár desiatok miliónov postavíte novú nemocnicu niekde v regióne. To proste je zbytočné takto. Čiže ja by som tie, čo som menovala mimo, Trnavu, možno Prešov. Bystricu, Prešov, oni majú akože také nejaké, by som povedala, že samostatné pravidla by som im dala, ale to financovanie by som im určite umožnila. A tým pádom ja môžem vyriešiť všetky trojky, štvorky, keď toto viem zabezpečiť. A viem to zabezpečiť z kapitálok pri výdavkoch, ktoré boli bežné v minulých rokoch. A viem ich normálne napísať, nasmerovať aj 10 rokov. Čiže skombinovali tak, by ste peniaze financovali. Z plánu obnovy a z kapitálových výdavkov. A ešte z eurofondov. Tam sa dá na výskum a vývoj. Napríklad v prípade Martinskej nemocnice by sa čas dala financovať aj takýmto spôsobom. Opakujem, že musím sa ja porozprávať aj s vedením tých nemocníc, aj s ministerstvom. To je teraz akože prvá úvaha, s ktorou idem do diskusie, že či toto nie je náhodou lepšie, ako zafinancovať jednu, dve nemocnice. Lebo mám pocit, že tým môjim cieľom je, podľa mňa by to malo byť čo najviac cíti na tom Slovensku. Máte nejakú podporu aj v koalícii? Uvidím, keď im to poviem. Teraz to hovorím vám. To je také, že ešte včera večer som nad tým sedela a kombinovala, že ako by to bolo najlepšie. A takto, že čo sme sa aj s Borisom Kolárom bavili, aj s Vladom Lenglerským, aj s Edom Hegerom, tam je určite zámer, že aby to tí ľudia pocítili. Teraz to, čo bude podpora, je diskusia o tom, či oni sú schopní niečo zafinancovať samostatne. K tomu by sa samozrejme musel zaviazať aj minister financií. Ale ja si myslím, že by to bolo lepšie riešenie. Chápem, že je to veľa peňazí, ale tie peniaze dávame aj tak, len úplne nesystémovo. Tak keby sa to systémovo nastavilo, tak my by sme vedeli tým ľuďom dať oveľa viacej ako to, že postavíme dve nemocnice nejaké veľké. Hej, a potom dve malé a skončili sme. Že ja by som išla týmto smerom. A tam je aj priestor na to, že no tak ale sme vám vyšli v ústretí aj súkromníkom, tak prosím vás, pomôžte nám a ja aj sa s nimi bavím, veď oni sú ochotní pomôcť, ale zase niekedy budeme robiť zle a blokovať niečo, na čo majú nárok. Čiže vy vlastne súhlasíte, aby tá ich požiadavka, aby z plánu obnovy aj oni dostali, napríklad ale na nemocnicu v Rimavskej Sobote? To úplne bez debaty. Jasné, aj humenné napríklad. Ako, pozrite sa na optimalizáciu siete nemocnicam. Majú náraz, o polovicu náraz lôžka. My máme dávať peniaze tam, kde optimalizácia siete
ráta s tým, že tam bude náraz pacientov, lebo čo potom povieme tým pacientom, oni tam prídu o pár rokov a tam nebudú ložka a my im povieme, viete, to bol súkromný vlastník. To nás, Rimavská Sobota nás nezaujíma, lebo tam štát nebol schopný postaviť nemocnicu, súkromník áno, alebo nie, že postaviť, lebo to patrí v Úcke, ale teda rekonštruovať, spravovať. A teda, že súkromník to dokáže obhospodarovať a za to budete potrestaní, vážení občania v tomto regióne a nedostanete ani euro, však to má akú logiku. Toto je, ja to, ale to sa o mne vie, že ja nechápem toto videnie no, tak, sveta. Hej. Niektorí koaliční kolegovia vaši vám hovoria, teda, že ste agentom Penty. Áno, hovoria takisto, jak bol každý človek, ktorý veril v trh. Trhový systém, akože fakt si myslím, že to je naozaj hlúposť. Ja si nemyslím. Čo, ak to nabor si, že na vláde neprejde? A koalícia sa nedohodne? No, myslím si, že sa hádam, dohodneme. Takto, že to, čo sa predložilo teraz na vláde naposledy, tie údaje sú tak podrobné, že my, ja už teraz dokážem, ako ma počujete, kombinovať, že niečo navrhnú kolegovia, niečo my a máme záujem diskutovať v podstate skoro non-stop. Ja som tu včera bola do 9. rokovala o tom, ako to je teraz, keď skončí tento rozhovor, utekám zase na ministerstvo, presne k týmto témam. A to sa dá len na základe toho, že pán Lengvarský predložil analýzu, kde presne je stanovené súlad s optimalizáciou siete, aký majú komplikovaných pacientov, čo sa plánuje v budúcnosti, aký majú projekt podaný, na aký finančný dosah, v akom štádiu to je, či sa to stihne alebo nestihne, respektíve, aké sú tam rizika. My to máme teraz po položkách poriadkov ku každej nemocnici a my pekne vieme teraz kombinovať, že či urobíme toto, viac štátnych nemocníc, alebo urobíme menej a dáme tam aj do tých regiónov. A toto je na debatu, ale myslím si, že to, čo bolo podstatné, boli tie dáta. Tie konečne máme, tie sme dostali k dispozícii a tá debata je teraz úplne inde, naozaj takáto vecná. A ja si myslím naozaj, že ten záujem je úprimný, že a prečo by aj nebol, že chceme dať tým ľuďom, aj moji kolegovia snáď, chcú dať tým ľuďom čo najviac, tak dúfam, že to neskončí na tom, že hlavne, aby sa teda postavila jedna štátna alebo dve štátne a skončili sme. Lebo to podľa mňa nie je úplne to maximálne využitie tejto možnosti pre ľudí, prospech ľudí. Je minister Lengvarský muž na správnom mieste? Áno, určite áno. Teda v porovnaní s pánom Krajčím musím povedať, že vyniká najmä v tom, že komunikuje. To je celkom príjemná zmena. Minister Lengvarský toto zase excelentne zvládal. K nemu sa dostanete v podstate bez problémov. Počúva na všetky strany, snaží sa byť racionálny. Absolútne sa nezúčastňuje konfliktov, nejakých malicherných nejakých hádok. Alebo jednoducho v tomto čase je to naozaj muž na svojom mieste. Nehovorím, že je bez chyb. Nehovorím, že všetko je na 1000000%. Kdokoľvek by to robil, ja, vy, hocikto iný, keď niečo robíte, tak aj niečo pokazíte. Nič nepokazí, len to, čo nerobí nič. A je to ťažká situácia. Ale napriek tomu si myslím, že práve v tejto dobe a práve v tejto koalícii je dobré, že je ten pán Lengvarský, lebo ja si neviem predstaviť iného ministra, ktorý by takto kľudne reagoval na tie hlúpe útoky voči nemu. Tak je fajn, že vlastne to nerieši a rieši to zdravotníctvo, na to tam je. Tak držíme vám palce. Ďakujem Janke Vito-Ciganíkovej, šéfke zdravotníckeho výboru, že prišla do relácie Ide o pravdu. Prajem všetkým pekný deň. Ďakujem za pozvanie.